Takže dobrý deň, vítam vás pri ďalšom videu, opäť z Rocket League. A dneska si zahráme špeciálny mod, ktorý je že Free for All Knockout. Proste hráte, dávate bloky, proste musíte sa odpaliť z mapy, máte 3 životy. Keď proste máte 3 životy dole, dohrali ste. Bude tu jedna taká dlhšia hra, lebo neviem, jak dlhé to bude, keď to hneď prehrám, tak samozrejme tam dám ešte tú druhú. Ale keď mi vyjde jedna taká, že tam budem dlhšie hrať, aj keď to nevyhrám, to je jedno proste. Proste tú dlhšiu hru tam dám. Takže máte sa na čo tešiť, toto video bude kratšie, lebo zase by som to strihal hodinu a dneska mám na pláne ešte natočiť jedno video z Fortniteu. Takže jo, natočím toto, asi to rovno zostrihám a potom pôjdem robiť Fortnite, takže môžete sa tešiť rovno aj na Fortniteové video, takže ideme na to. Takže, ako vidíte, napojilo nás to do prvej hry, tak to vyzerá mapa, na ktorej budeme hrať. A jo, proste musím zhadzovať ľudí, sú tu dva také typy dashov, ktoré samozrejme idem hneď vyskúšať. Jeden som trénoval, to je tento modrý, to si zoberám proste zoberám typka na chrbát a môžem si ho hodiť dole. Potom je klasický typ dashu, to je takýto, že oranžový, to proste typka odhodíte, že ho stannete. A blok, že skočíte takto dozadu a to neplatí na tie modré dashe, platí to iba na tie oranžové. A tou silou, jakou vám chce dať ten stan tým oranžovým, tak takou vlastne mu to vrátite tým, že to zblokujete. Takže ja tu idem pár typkom trošku znepríjemniť životy asi. Toto je strašne otravná vec, ja som toto nevedel, jak som to mal robiť. A teraz už viem proste aj, jak to treba hrdiť, no. Som ho proste vypol, no. Asi som dead. A nie, tento typek to nevie používať. Proste tu je najlepšie na tom to, že keď to viete používať, tak to máte v podstate vyhraté. Ja som sa to učil používať celkom akože dlho a to musíte používať tak, že keď ho zoberete, čo najrýchlejšie, proste najlepšie je ísť do tohto proste veľkého boostu a čo najrýchlejšie ísť takto von z mapy a proste otočiť sa sám, ešte akože bez dashu, že sa otočíte a potom ho hodíte pod seba proste a ten typek potom má minimálnu šancu na prežitie. Škoda. Mám taký pocit, že vám tam dám asi celú túto hru, lebo však ono to nebude zase také dlhé, keďže vidím, čo tu mám za typkov. Ja už mám toľko knockoutov, už iba jeden typek má so mnou 3 životy. Hore mám svoje životy a vidíte tam aj koľko je ešte v hre a koľko hráme, tak. A nie. Dobre. A pri booste vidíte aj tie dashe, že tam, kde je tá dvojka, tak ten dash, s tým môžete takto skákať hore. S týmto proste to sa počíta, tá štvorka sa počíta na dashe do boku, aj dopredu, aj hociak proste. Aj dozadu tuším. Áno, aj dozadu. A už som tu len s 3 typkami, teda s 2 v podstate. Toho sa mi nepodarilo úplne. Mám jediný 3 životy, nemôžem si to postarať. Bolo by to pekné, keby to vyhrám. To by sa samozrejme hodilo. Lebo však výhra nikdy není zlá. Nie. Prečo mi nešlo? Dobre, to bolo asi trochu zabugované, lebo keď ste na tom chrbte, tak môžete klikať o to, aby ste sa čo najrýchlejšie od neho oslobodili. A ja som to nemohol robiť, takže som kvôli tomu chcípol. Uf. Nie, ja som dostal to isté. A už som v tomto natrénovaný, v tomto už ma nikto nezabije.
Ja som ho knockoutal, dobre. Asi som dead. Tak nie, on ma zle hodil. To mi nevyšlo, jaj. Ja potrebujem vyvísť dobrej poloha, aby som ho zabil. Toto asi nebude celé tento play, čo tu proti nemu bojujem, lebo je to strašne zdĺhavé. Ja to serem, kámo, on má také šťastie. Puši, ja som bol proste zamotaný, nevedel som sa odmotať z toho. Neviem síce... Dobre, ja som ho odhodil. Ja som si myslel, že on mňa... Ja už som sa zlakol, dobre, 1-1. Tu na konci už je boostnutý ten odhadzovací... Tá odhadzovacia blbosť je tu strašne boostnutá, takže mňa stačí, keď raz sme zabere a som dead proste. Lebo on ma raz odhodí a proste to... tam už není šanca. Nice! A máme tu win. Dobre. Podarilo sa mi vyhrať. Som za to šťastný. Dúfam, že ste si užili toto video. Toto bolo také kratšie. Konečne kratšie. Takže ja dúfam, že sa vám páčilo video. Toto točím potom, lebo som to tam nejak divne rozprával. Takže dajte like a čaute.